za mňa i za teba, za mňa i za teba. Dáme na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Dáme na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa na neho, jak ho bijú. Pozri sa na neho, jak ho bijú. Kvapky krvi z jeho tela po zemi sa lejú. Kvapky krvi z jeho tela po zemi sa lejú. Či nie som i ja jednou z nich, keď sa vzpieram? Ukrižuj ho. Keď posudzujem iných, ukrižuj ho. Či toto nevyvoláva tebe a tvojej matke slzy ľútosti? Odpusť mi, Ježišu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Za mňa i za teba, za mňa i za teba. Dáme na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Dáme na Kalvárii stojí kríž, na ňom visí Ježiš. Pozri sa na neho, keď nesie kríž. Pozri sa na neho, keď nesie kríž. Aký len bol ubolený, obľúvaný Ježiš. Aký len bol ubolený, obľúvaný Ježiš. Zastavenie 2. Ježiš berie svoj kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď som znovu nadobudla trochu síl, išla som spolu so zástupom až ku bráne námestia. Dvere sa rozleteli a vypotácal sa z nich môj syn, zatiaľ čo sa mu strážcovia vysmievali. Dvaja muži dotiahli drevený kríž. Strčili ho na plecia môjho syna. Potom, strkajúc ho, viedli ho dolu ulicou. Moja bolesť, ktorú som s ním cítila, bola neznesiteľná. Chcela som vziať jeho kríž a niesť ho sama. Ale vedela som, že to tak muselo byť. Preto som kráčala potichu. Pane Ježišu, prosím ťa, odpusť mi, keď som veľakrát pridávala bremeno na tvoj kríž tým, že som zatvorila oči pred bolesťou a samotou mojich blížnych. Odpusť, že som iných ohovárala a vždy hľadala dôvody, aby som sa vyhla určitým ľuďom, ktorí sa so mnou chceli rozprávať. Pomôž mi byť ako Mária, aby som túžila iným uľahčovať kríže. Odpusť mi, Ježišu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nikdy ma nič nebolelo viacej, ako keď som ho videla takého uboleného. Videla som, ako sa kríž zarezával do jeho pliec. Keď som ho uvidela, ako padol tvárou k zemi a ťažký kríž zostal na jeho chrbte, únavou kleslo i moje srdce. V okamihu som si pomyslela, že môj milovaný syn je mŕtvý. Vtedy sa celé moje telo roztriaslo. Strážcovia ho kopali. Pomaly vstal
Znovu pokračoval a ešte stále ho bičovali. Chcela som ho ochrániť svojim vlastným telom, ale vedela som, že takto má byť, preto som potichu išla a plakala. Pane, ako často som ťa videla spadnúť a na rozdiel od Márie som ťa tam bez záujmu nechala ležať. Ako často som videla chyby ľudí a vysmievala sa im. Ako často sa prisíhnem pri hneve, ak niekto koná inak než ja. Mária ti celou svojou láskou ponúkla oporu. Pomôž mi, aby som konala tak isto a bola ochotná pomáhať druhým. Pane, zmiluj sa nado mnou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Matička premila, a keď si sa s ním stretla a svojho synáčka poznať už nemohla, Kristia na kríži, kráľu najvyšší, zmiluj sa nad nami, prepáč svätý kráľ, milosť udeľa a odpusť nám viny. Zastavenie 4. Ježiš sa stretáva so svojou smútiacou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Podarilo sa mi dostať sa cez zástup. Kráčala som vedľa svojho syna. V tom kriku som na neho zavolala. Zastavil sa. Naše oči sa stretli. Moje boli plné slz úzkosti. Jeho boli plné bolesti a omráčenia. Bola som bezmocná. Vtedy mi jeho oči povedali: odvahu, toto má svoju príčinu. Potom som sa potácal ďalej a ja som videla, že mal pravdu. Ticho som ho nasledovala a modlila sa. Pane Ježišu, odpusť mi, keď veľakrát sa naše oči stretli a ja som sa odvrátila preč. Odpusť mi tie chvíle, keď udalosti neplynuli tak, ako som chcela, a ja som každému o tom rozprávala. Odpusť mi, keď som často hlboko premýšľala o malých ťažkostiach, alebo som sa nechala znechutiť a nepočula som tvoju starostlivú výzvu k odvahe. Áno, Pane, naše oči sa často stretli, ale márne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ktoria vytiahli zo zástupu muža, ktorý protestoval. Prinútili ho, aby vzal časť kríža a uľahčil môjmu synovi bremeno. Muž sa pýtal strážcov, prečo to tak bolo. Ja som vedela a potom som ich nasledovala v tichosti. Pane Ježišu, i ja som ti veľakrát odmietla pomôcť. Bola som sebeckým človekom, ktorý často pochybuje o tvojom slove. Nedovoľ, aby som zostala ako Šimon, ale pomôž mi byť ako tvoja matka Mária, ktorá ťa vždy nasledovala a poslúchala v tichosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na dušami očistí. Vidiac Veronika, Krista krvavého,
Mučeník z hlavy seňala, utriete mu tvár jeho, ktorý bol zas naspäť podáva, a doň pretlačenú odmenu jej dáva. Zastávanie 6. Veronika utiera Ježišovi tvár. Skláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ako som kráčala v Ježišovej blízkosti, istá žena sa pretlačila pomedzi strážcov. Dala si dolu šatku a začala utierať spotenú tvár môjho syna. Strážcovia ju okamžite stiahli späť. Zdalo sa, ako by jej tvár hovorila: prečo mu to robíte? Ja som vedela. Preto som s vierou kráčala ďalej mlčky. Pane, táto žena ti dala to najlepšie, čo mohla. Avšak ja som si chcela vziať viacej, ako dávam. Každý deň sa naskytne veľa príležitostí, aby som dávala iným, dávala tebe, ale ja prechádzam bez povšimnutia. Môj Spasiteľu, nedovoľ, aby som sa znovu pýtala prečo, ale pomôž mi, aby som ti dávala všetko, čo mám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistých. 7. Ježiš padá po druhý krát. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Môj syn spadol znovu. Pri myšlienke, že mohol zomrieť, ma znovu premohol smútok. Začala som sa k nemu približovať, ale vojaci ma zastavili. Stal. Pomaly a váhavo vykročil dopredu. Keď som videla, ako môj syn spadol, znovu vstal, pokračoval, cítila som trpkú úzkosť. Ale keď som vedela, že to tak malo byť, kráčala som potichu. Pane, Mária bola do všetkých bojov najvernejšou nasledovníčkou. Nič im nezastavilo, ani bolesť, ktorú cítila s tebou. Svojimi hriechami som sa veľakrát odvrátila od teba a spôsobila som, že iní sa tiež odvrátili. Vrúcne ťa prosím, zmiluj sa nad nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 8. Ježiš sa rozpráva so ženami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Kráčala som niekoľko krokov za Ježišom. Keď som ho videla, ako sa zastavil, boli tam nejaké ženy. Plakali nad ním a ľutovali ho. Bola to ich príležitosť, aby ho prijali ako Mesiáša. Avšak miesto toho, tak ako mnohí ďalší, odmietli ho. Povedal im, aby ronili slzy nad sebou, slzy, ktoré im priniesú obrátenie. Ale oni nevideli súvislosť medzi ich obrátením a jeho cestou na smrť. Ja som ju videla a preto som kráčala ďalej. Vôjsky som ho nasledovala. Môj Spasiteľ, veľa razy som sa zachovala ako tie ženy. Vždy som videla na iných chyby a ľutovala som ich. Avšak iba zriedka som spoznala vlastnú hriešnosť a prosila ťa o odpustenie. Pane, ty ma učíš cez tieto ženy. Odpust mi, Pane, moju slepotu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tu takmer iba ťahali. Keď som si predstavila, čo mu budú ešte robiť, rozbuchalo sa mi srdce. Ale vedela som, že sa to muselo stať. Preto som vystupovala na vrch nožky za ním.
môj milovaný Ježiš. Viem, že veľakrát som ľuďom ponúkla pomocnú ruku. Ale keď sa mi to nehodilo, alebo ma to bolelo, vyhovorila som sa a opustila som ich. Pomôž mi, Pane, aby som bola ako Tvoja Matka Mária, aby som od tých, ktorí potrebujú pomoc, nikdy neotiahla podanú ruku. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Znovu stiahli všetky jeho rany obnovili, aby slečeného, že čo napájali. Duchovne nesveté, Ježišovi dajú rúcho. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Keď sa môj syn konečne zbavil ťarchy kríža, myslela som si, že si budem môcť odpočinúť. Ale strážcovia hneď začali strhať jeho rúcho. Pohľad na môjho syna, ktorý trpel takú strašnú bolesť, bol neznesiteľný. A predsa, keďže som vedela, že to takto malo byť, stála som tam a ticho plakala. Pane, ja som ťa svojím spôsobom vyzliekla. Hlúpými rečami som blížnych pripravila o dobré meno. Svojou zaujatosťou som ľudí okradla o ľudskú dôstojnosť. Ježišu, keď som ublížila a ranila iných, vtedy som urazila Teba. Pomôž mi, aby som ťa videla vo všetkých ľuďoch. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ježiša pribijajú na kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš, keď ho vystrelili na kríž, ochotne sa nechal pribiť. Keď prebodávali jeho nohy a ruky, vo svojom srdci som cítila bolesť. Potom kríž vyzdvihli. Tam som uvidela svojho syna, ktorého tak veľmi milujem. Videla som, ako sa mu vysmievali, keď zápasil o posledné okamihy pozemského života. Ale vedela som, že to tak malo byť. Preto som mlčky stála a modlila sa. Pane, akú bolesť si pre mňa podstúpil a aká musela byť bolesť tvojej matky, keď videla svojho jednorodeného syna za mňa zomierať. A predsa, ak oľutujem svoj hriech, obaja, ty i ona, mi odpustíte. Pomôž mi, Pane, aby som sa odvrátila od svojej hriešnosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Priniesli sme Ježiša k hrobu. Sama som ho tam uložila. Ticho plačú, ticho sa radujú. Ešte raz som sa pozrela na svojho milovaného syna a vyšla som von. Hrob uzavreli. Skôr ako som odišla, uvedomila som si, že to tak malo byť. Čakala som s vierou mlčky. Áno, Pane, toto sa malo stať, pretože ma miluješ. Neexistuje žiadna iná príčina. Jediné, čo žiadaš, je, aby som žila dobrý život. Nikdy si nepovedal, že taký život bude ľahký. Som ochotná zanechať hriech a žiť iba pre Teba, v mojich sestrách a bratoch. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Krvou mokne, sveté drevo líby mi tiekli, ale srdce bolo by mi puklo od veľkého Krista,
a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Bratia a sestry, modlili sme sa spolu s Pannou Máriou krížovú cestu. A keby sme sa vžili do osoby Panny Márie, tak by sme asi povedali, môžem byť iba vďačná, iba veľmi vďačná za obetu môjho syna za nás. A predsa, keď som skúšala žiť bez toho, koho som tak milovala, ako veľkú prázdnotu som cítila. Ale už od 2 dní táto prázdnota bola neopísateľne vyplnená, on vstal. Náš Spasiteľ otvoril dvere novému životu. Tak toto malo byť, lebo jeho nesmrteľná láska k nám neprejde bez povšimnutia ani pri tom najmenšom. Môžem sa na veky radovať, ale nie potichu. Modlíme sa. Môj Spasiteľ, ďakujem Ti. Ďakujem Ti za nekonečnú lásku, ktorá mi pomáha povstať z vlastnej hriešnosti. Znovu sa pokúsim žiť lepší život. Pomôž mi, aby som vždy pamätala na Tvoju lásku. Mária, Matka nášho vzkrieseného Spasiteľa, uč ma byť ako Ty. Uč ma milovať Tvojho Syna v láske voči iným. A teraz sa spoločne pomodlíme na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vyslíš svätého Otca pápeža Františka, Tvojho námestníka, aby dosiahol všetko to, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Teraz vám udelím kňazské požehnanie. Pán s vami i s duchom Tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.